Budovy dielní, skladov, garáži a kotolne v areáli technických služieb na Mokradi majú poškodené strechy. Diery a praskliny na strešných plášťoch spôsobujú počas dažďa masívne zatekanie. Zničené hydroizolačné vrstvy si vyžadujú generálnu rekonštrukciu. Dlhodobo pretrváva problém so strechami v areáli technických služieb. Hlavne sa jedná o tie objekty, ktoré sú vo vlastníctve mesta a my sme v nájme. Jedná sa o objekt bývalej kotolne, o objektu, na ktorom stojíme, kde sa nachádzajú dielne, sklady a niektoré ďalšie prevádzky, ako je linka na separovaný zber. A potom sú to garáže. Všetky tieto objekty chceme spraviť rekonštrukciu, generálnu rekonštrukciu striech. Ten objem je predpokladaný zhruba o 75 000 eur. Hoci budovy patria mestu Dolný Kubín a technické služby sú len v nájme, tie sa ich snažili postupne opravovať. Predbehla ich však korózia. My sme každoročne robili nejaké zásahy, aby sme eliminovali vplyv tejto vody, len bohužiaľ z roka na rok sú tie zásahy náročnejšie a náročnejšie. A keď bol strechy posudzovať odborný pracovník, tak vyhodnotil, že je nutné spraviť naozaj radikálny zásah a preto sme sa rozhodli ku takémuto postupu. Technické služby požiadali o udelenie súhlasu na opravu striech a prefinancovanie tejto rekonštrukcie z cudzých zdrojov poslancu mestského zastupiteľstva a tí súhlasili. Aktuálne prebieha verejné obstarávanie na zhotoviteľa diela. Celá táto investícia bude realizovaná so súhlasom mestského zastupiteľstva vzhľadom k tomu, že sa jedná o mestský majetok a financovaný bude z úverových zdrojov, ktoré si zoberú technické služby. Momentálne obstarávame dodávateľa, predpokladáme, že niekedy v budúcom týždni by sme mohli ho obstarať a pokiaľ bude všetko tak, ako má byť, tak uzavrieme s ním zmluvu. Oprava hydroizolačného plášťa, striech skladov, dielní, garáži a kotolne by mala byť hotová na jeseň tohto roka.